Ahojte pri Evanjeliu inak, mieste, kde krátkom videu, kde si predstavíme múdrosť Krista vo svetle filozofie, modernej psychológie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes by som sa chcel zamyslieť nad Kristovom podobenstve o talentoch, kde sa hovorí o tom, ako si Pán zavolá sluhov, jednému dá 5 talentov, druhému 3, tretiemu 1 a nechá ich obchodovať a pracovať s týmito talentami. Keď sa vráti Pán po niekoľkých rokoch, zavolá si sluhov, jeden z 5 spraví ďalších 5 talentov, ďalší spraví z 3 ďalšie 3 a posledný zbabelý, lenivý prašivec zakopal talent a vráti Pánovi 1 talent. A výsledok tejto storky je taký, že Pán pochválí toho sluhu, ktorý z 5 talentov robil ďalších 5 a dá mu vládu nad 5 mestami. Toho, čo z 3 spravil ďalšie 3, dá mu vládu nad 3 mestami. A ten, ktorý bol lenivý, sa na to vysral s prepáčením, tak toho vyhreší, že ty lenivý sluha a vyhodí ho von. Skončí ako bezdomovec na veľmi zlom mieste. Zase také ťažšie pochopiteľné pre nás, pretože nevieme ani, čo je talent, takže krátke intro k tomu, čo je talent. Talent bola mierka váhy alebo hodnoty peňazí. Z jedného talentu sa dalo, je to mierka zhruba 20 až 40 kg v závislosti od obdobia. Z jedného talentu sa dalo spraviť 6000 drachiem. Jedna drachma bola denná mzda. Čiže jedná sa ako keby o hodnotu 6000 pracovných dní a keby sme si to povedali slovami dnešného človeka, pri priemernej mzde nejaké okolo 1500 €, 250 pracovných dňoch by sme potrebovali pracovať 24 rokov, aby sme si zarobili na tento talent a bavíme sa o hodnote zhruba 432 000 €. Wow, to je akože dosť slušná nálož, ako keby, alebo investícia do nejakého startupu, ktorým sme my, hej, keď sa narodíme. Teraz, pointa tohto podobenstva, a je to tak aj v živote a vnímame to, že každý z nás má rôzne dary. Niekto ich má viac, niekto ich má menej, niekto je, že brutál, iný je, že chudačik, hej. Ale tá miera, už len jeden talent je akože že brutál, hej. Čiže každý z nás má dostatok darov na to, aby ich dokázal proste rozmnožovať a každý z nás má výbavu a sme jedineční. Ideme ďalej. Aby sme talenty, dary, ktoré sme dostali, nie ich málo vedeli používať, musíme ich poznať, hej. Každý z nás má iné, každý z nás má skill na niečo iné, niekto je dobrý bežec, iný je lepší spierač, niekto je futbalista, niekto volejbalista, niekto je dobrý manažer, iný je dobrý pracovník, a tak ďalej. Niekto je proste podnikateľ, vizionár. A dôležité tieto dary poznať. Na to sú rôzne nástroje, či už nejaké testy osobnostné, genetické, neviem aké. A je dobre vedieť, akú máme výbavu. Buď to poznáme prirodzene, alebo nám to povedia ľudia, alebo sa vieme aj otestovať. Čiže dobre tieto dary poznať a teraz ich treba používať. A v Biblii sa hovorí o tom, že keď ich nebudeš používať, tak dostaneš po ušoch alebo pôjdeš do pekla. To je také veľmi zjednodušené podanie. To peklo a to nebo si robíme sami. A teraz premostím do modernej psychológie. Jeden autor, volá sa Mihaly Csikszentmihalyi. Je to pôvodom Maďar, žijúci v Amerike. Vynašiel slovo flow. Flow znamená prúd. Hej. Niečo, čo tečie, niečo, čo plynie, alebo plynutie. A on to uchopuje tak, že v živote máme nejaké schopnosti, čiže dary, talenty, a potom sú tu nejaké životné výzvy. Hej. A keď máš dar na futbal a budeš hrať s chalanmi, ktorých nevedia hrať futbal, tak sa budeš nudiť, nebude ťa to baviť. Keď budeš hrať s chalanmi, ktorí sú strašne dobrí a budeš hrať futbal, tak si aj nezahráš a budeš z toho frustrovaný a budeš z toho frustrovaný a nešťastný. Ale ak hráš so seberovnými, prípadne s trošku lepšími ľuďmi, tak najprv je to fun, zábava, potom prichádza radosť, joy. Keď ti proste ide, si nabitý energiou a keď na tom makáš a za každým sa posúvaš a hráš vždycky s trošku lepšími na vyššom leveli, tak ťa to vedie k rastu. A toto je flow, kedy sa proste stretnú naše
skills alebo naše schopnosti, naše talenty s životnými výzvami. A keď sú tie výzvy väčšie, ako máš výbavu, tak budeš nešťastný, smutný, úzkostný. Keď budeš zostávať v komfortnej zóne a budeš lenivý, tak sa budeš proste nudiť, hej. Nebude ťa život baviť, nebude sa ti chcieť žiť, budeš sa motať z miesta na miesto. Boh hovorí o pekle a požehnaní a veľkej odmene pre tých, ktorí dobre zúžitkujú svoje dary. Psychológia hovorí o tom, že to nebo, ten flow, ten proste pocit, kedy máš fakt, že pocit, že žiješ zmysluplne, žiješ na maximum, ale neprepaluješ, to je inými slovami povedané, ako keby už prítomnosť neba Božieho kráľovstva v tebe dnes. Čiže zmyslom života, ak chceš žiť naplnený, pekný, plný život, poznaj svoje dary, začni ich používať a zažij zázraky. Pokiaľ ich nepoznáš, nepoužívaš, môžeš mať pocit v živote, že nič nedáva zmysel, nič sa ti nechce, nič ťa proste nemotivuje, hej? Žiješ proste, nudíš sa, si znudený životom. Keď je toho priveľa, nedávaš to, treba niečo zmeniť, hej? Ubrať, znížiť štandardy, zmeniť možno prácu alebo tak a nájsť si proste miesto, kde si povieš, že ty si sit. A keď to nájdete, tak budete vedieť, že to je ono. Toľko k talentom, toľko ku flow, k plynutiu a prajem nám všetkým, aby sme naše dary poznali, aby sme ich používali. A to nám dá pocit naplnenia šťastia a budeme sa cítiť dobre so sebou aj s inými. Majte požehnaný čas. Ahojte.